inštruktáči folklórnej skupiny Javory Lúky, čiže z Lúk do Makitov, okres Púchov. Už sme tu v Klenovci boli viackrát a páči sa nám tu, krásne prostredie a radi sme tu medzi ľuďmi miestnymi. S čím ste prišli? Máte niečo nové nacvičené? Vieme, že ste tu boli pred asi 8 rokmi, kde ste hrali z veže hasičskej. To bolo krásne, zaujímavé, dojemné. Bolo to, myslím, na sklonku večera. Mužky lietali. Ako? Áno, no tak nové, neviem, či pre nás nové, možno pre vás to bude nové. Dneska sa tu predstavíme s takým pastierským pásmom a potom druhý blok máme vianočné. Super, dobre. Šiesti ste kvôli čomu? Je to také lepšie to znie, alebo ste lepšia partia na cestovanie? Tak toľko sa nás zešlo dneska. Dobre. Ináč na celá folklórna skupina máme aj ľudovú muziku. Máme tanečníkov, spevákov, dievčence máme, ktoré spievajú, ženská skupina spevácka. Okrem nás, čo hráme ako instrumentalisti na pastierské rohy, píšťaly, trombitu. Dobre, v poriadku. Ďakujem krásne, veľa zdaru. Ešte dole horu zaspievajme. Ešte dole horu zaspievajme. Chlapci stoja. Chlapci stoja. Hej, zháňať sa ústroja, zháňať sa. Teraz sa presunieme do kraja Zvonín.